také ticho naraz, žiadny benzín, žiadna olej, či čo to treba do toho dávať. No, samozrejme, vy, čo máte menšie záhradky ako ja, toto mám doma. To ešte raz vám ukážem. Toto mám doma od Villageru, je to akumulátorový postrekovač, je to niečo fantastické, naozaj to, keď nemáte veľké sady, takéto ako tu, alebo nemáte nejaké gazdovstvá rozsiahle, kde treba tie rosiče a tie postrekovače benzínové a čo ja viem čo, toto je geniálna vec, lebo naozaj má to Lionovú baterku, teda lítiovú, Lionovú to volám, toto je jedno, baterku, ktorá vydrží 5 hodín roboty na jedno nabíjanie. 2 hodiny nabijete a idete ďalej, čo chcete. Má to 16-litrovú nádrž. To už čo do nej dáte, to je vaša vec. Len si dajte okuliare a dajte si čapicu, hlavne keď postrekujete. Ja tu mám vodu. Ale 60 cm má toto, má to 2 trysky. Ale môžete si zvoliť, môžete mať jednu trysku, ale toto je, ja to mám odskúšané a vy, čo ste krpatí, tak ešte aj 60 cm takúto predĺžovačku k tomu dostane, ale čo, bože, zase hovorím o tom veľa. Povedal som podstatné. Podstatné je, že neoľutujete, keď si toto zadovážite.